Svätého. Amen. Milí bratia a milé sestry, milí konfirmanti, milí rodičia a krstní rodičia, všetkých vás srdečne vítam na dnešných slávnostných službách Božích. Dnes prežívame naozaj vzácnu chvíľu v našom spoločenstve. Dorastajúci členovia nášho zboru dnes vyznajú svoju vieru v Boha a poprvýkrát dnes spolu s nami pristúpia k Pánovmu stolu a budú mať účasť na jeho daroch. Je to slávnostný a veľký okamih ich života a my ich na tejto ceste dnes chceme doprevádzať svojou prítomnosťou, svojimi modlitbami a požehnaním. A tak v úvode tejto bohoslúžby vyznajme aj my spolu so žalmistom. Hospodin je moje svetlo a moja spása, koho by som sa bál? Hospodin je záštitou môjho života, pred kým by som sa triasol? Bože, od Teba pochádza všetko dobré. Počuj naše pokorné prosby a daj, aby sme Tebou vedení poznávali, čo je správne a s Tvojou pomocou to tiež konali. Prosíme o to skrze Tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej slávnosti prvú vyloženú pieseň číslo 171.
Skloníme sa k modlitbe. Hospodine, dnes k tobě všichni voláme. Jsme tady před tvou tváří, rodiče a prarodiče se svými dětmi. Tobě patří chvála, tobě patří dík. Ty nás znáš lépe než kdokoliv jiný. Znáš naše tajné myšlenky, největší i ty nejmenší hříchy. Vše, co máme, patří jen tobě. My konfirmandi před tebou stojíme s pokorou. Nevěnovali jsme konfirmačnímu cvičení celé své srdce ani mysl. Proto prosíme o odpuštění a opakované poznání tvého milosrdenství. Děkujeme za celý tenhle sbor, který nás podporoval po celou dobu naší cesty k tobě. Děkujeme za vše, co jsi nám dal i vzal. Ty víš, co je pro nás nejlepší. Prosíme, smiluj se nad námi a objeví nás všechny svou láskou. Amen. A my počujeme v tejto chvíli slova prvého čítania, a to zo žalmu 71. Ty jsi přece má naděje, panovníku Hospodine. V tebe už od mládí doufám. Na tebe jsem odkázán už ze života matky. Oddělil si mě v matčině nitru. Chválospev můj o tobě bude znít stále. Za zázrak mě mnozí měli. Ty jsi byl moje mocné útočiště. Z mých úst plně zní tvá chvála. Den co den tě oslavuji. Přicházím s bohatýřskými činy panovníka Hospodina. Tvoji spravedlnost jenom tvoji budu připomínat. Od mladosti Bože si mě vyučoval a já dosud oznamuji tvoje divy. Ani ve stáří a šedinách mě Bože neopouštěj. Dokud neseznámím toto pokolení se skutky tvé paže a tvou bohatýřskou sílu všechny, kteří přijdou. Ať plesají mé rty, když ti zpívám žalmy, i má duše tebou vykoupená. Hospodine, zmiluj sa nad nami a požehnaj svoje sväté slovo v celom našom živote. Amen. Môžete sa posadiť. Konfirmandi vystúpia dopredu a zaspievajú nám svoju prvú pripravenú pieseň. Zo spevníkov Svita číslo 125. Nachádzame ho zapísané v Markovom evangeliu v kapitole 10. od verša 17. Na uvedenom mieste čítame tieto slova. A keď Ježiš vychádzal na cestu, pribehol nejaký mladý človek, ktorý padol pred ním na kolena a pýtal sa ho: Dobrý učiteľu, čo mám učiniť, aby som dedične obdržal večný život?
A Ježiš mu povedal: prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. A prikázania vieš: necudzoložíš, nezabiješ, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, neolúbiš nikoho, cti svojho otca i svoju mať. A on mu povedal: učiteľu, to všetko som zachoval od svojej mladosti. Vtedy Ježiš, pozrúc na neho, zamiloval si ho a povedal mu: jedno ti chýba. Íď, predaj všetko, čo máš, a daj chudobným a budeš mať poklad v nebi. A vezmi kríž, poď a nasleduj ma. Ale on sa zarmútil nad tým slovom a odišiel smutný, lebo mal mnoho majetku. A Ježiš obzrúc sa dookola povedal svojim učeníkom: ako nesnadne vojdu do kráľovstva Božieho tí, ktorí majú majetky. A učeníci sa desili nad jeho slovami, ale Ježiš zase odpovedal a riekol im: deti, ako nesnadne je vojsť do kráľovstva Božieho tým, ktorí dúfajú v majetok. Ľahšie je veľblúdovi prejsť cez ihlné ucho, ako bohatému vojsť do kráľovstva Božieho. A oni prenáramne žasli a hovorili jeden druhému: a kto potom môže byť spasený? A Ježiš pozrel na nich a povedal: u ľudí je to nemožné, ale nie u Boha, lebo u Boha je všetko možné. Toľko je slov dnešného svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Dnes prichádzate k Pánovi Ježišovi. A podobne ako ten mládenec, aj vy prichádzate dobrovoľne, z vlastného rozhodnutia. Toho mládenca privádza za Ježišom túžba po večnom živote. Pýta sa, čo mám robiť, aby som obdržal večný život. Je ešte mladý, ale nezabúda na večnosť. Nezabúda na to, že raz príde chvíľa, keď bude stáť pred Božou tvárou. Položme si teraz otázku, vy, ja, my všetci spoločne, aké sú naše túžby, kvôli ktorým sme dnes tu. A poďme ďalej. Ten mládenec, on je fakt dobrý. Pán Ježiš sa ho pýta na 10 Božích prikázaní, že či ich pozná, a on ich pozná. Koľko mladých ľudí dnes, koľko vašich spolužiakov, kamarátov, rovesníkov sa dnes môže pochváliť tým, že pozná napríklad 10 Božích prikázaní alebo nejaké iné pravdy, viery. Ale vy ich poznáte. No, síce možno niekedy neúplne za radom, ale poznáte ich. A to je hlavné. Tiež ste dobrí. Ale poďme ešte trocha ďalej. Ten mládenec, čítame, že on ich nielen poznal, ale on ich aj zachovával. No, tu ja si hovorím, to už je niečo. Tu už fakt klobúk dole pred ním. Kto z nás môže povedať, že tak ako ten mladík, že už od svojej mladosti zachováva všetky Božie prikázania a ešte ich neporušil. To je naozaj chvályhodné. Nebudem teraz asi dávať otázku, že ako som na tom ja, ako sme na tom my.
Ale cez to všetko, že bol tak mimoriadne vzdelaný a usilovný v tých náboženských veciach, vidíme, že predsa nebol schopný Ježiša nasledovať. Prečo? Pretože nemal u toho svoje srdce. On sa snažil. On chcel večný život. Ale jeho srdce bolo niekde úplne inde. Drahí bratia a sestry, kde je naše srdce? Vidíme, že vstupenkou do večnosti je jedine láska ku Kristovi, prejavovaná i skrze našich bližných. A jedine táto láska nám môže dať i silu ísť za ním vo svojom živote. Zachovávať jeho vôľu, keď klopitneme znova vstať a pokračovať v tej ceste. Jedine láska k Ježišovi je schopná z nás učiniť jeho následovníkov. Ak sa zamilujete do Ježiša, tak potom nič pre vás nebude príliš ťažké v živote, aby ste to pre neho vykonali. Mladenec nášho evangelia bol zamilovaný do svojho bohatstva. Preto smutný odišiel. Do čoho som zamilovaný ja? Kiež nám Boh všetkým dnes dá svoju milosť, aby nikto z nás dnes nemusel z tohoto chrámu odísť smutný od Ježiša, ale aby sme mohli odísť ďalej svojou cestou s radosťou. S radosťou, že sme sa dnes stretli s jeho láskou. Že sme mu dnes otvorili svoje srdce. Že sme prijali jeho odpustenie. A jeho láska z nás učinila jeho následovníkov. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane Ježišu Kriste, Ty i dnes na nás, na každého z nás zvlášť sa dívaš pohľadom plným lásky, tak ako vtedy na onoho mládenca. A my čítame, že Ty si sa na neho pozrel a zamiloval si ho. Ty sa pozeráš i na nás a zamiloval si nás. Voláš nás, aby sme vykročili na cestu za Tebou, lebo Ty si život, Ty si láska, Ty si šťastie, pokoj, svetlo, Ty si večnosť. Prosíme, pomôž nám vykročiť dnes a tak i ďalší deň svojho života v dôvere, že aj keď my toho nie sme častokrát schopní, takže to, čo je nemožné u ľudí, je u Teba možné. Amen. Môžeme sa posadiť a mladých poprosím, aby nám naspievali pieseň číslo 52. Tebe volám,
jednotlivo, každého zvlášť predstavila našich dnešných konfirmandov. Tak ako prvá je to Aneta Vaculíková, dcera Romana a Soni Vaculíkových z Liptálu. A Anet dnes bude nielen konfirmovaná, ale príjme predtým zároveň krst svätý. Ďalším konfirmandom je Lubomír Hrbáček, syn Lubomíra a Ludmily Hrbáčkových z Liptálu. Ďalšou našou konfirmantkou je Sára Šromová, dcera Davida a Aleny Šromových z Opavy. Sára so svojimi rodičmi je členkou Opavského zboru a poznala sa s nami a s našimi mladými práve na letnom tábore a vyjadrila tak svoje prianie prijať krst svätý práve v našom spoločenstve a tak sme teda ju so súhlasom a s požehnaním zboru v Opave pripojili ku tejto našej skupine mladých dnes a samozrejme tešíme sa z toho. Ďalším našim konfirmandom je Pavel Merlína, syn Pavla a Martiny Merlinových z Liptálu. Ďalšou našou konfirmantkou je Darina Londová, dcera Jaroslava a Miroslavy Londových. Tak a ďalej vám chcem predstaviť Silvia Salise, ktorý je synom Silvia a Jaroslavy Salisových z Liptálu. Ďalej je to Simona Řezníková, dcera Stanislava a Vlasty Řezníkových z Liptálu. Ďalším konfirmandom je Petr Valchář, syn Petra a Moniky Valchářových z Liptálu. No a v rade poslednou konfirmantkou našou dnes je Irena Tkadlecová, dcera Karla a Jany Tkadlecových z Liptálu. Tak okrem Anety a Sáry boli všetci konfirmandi v detstve pokrstení. Ich rodičia vtedy pri krste sľúbili, že svoje deti povedú do obecenstva s Pánom Ježišom Kristom. Svojmu sľubu, ako vidíme, dostali, takže sú dnes ich deti medzi nami, aby vzali ten záväzok krstu na seba dnes osobne. A tí, ktorí pokrstení neboli, teda je to Aneta a Sára, vyjadrili svoju túžbu prijať dnes krst svätý. Tak podľa svetla, ktorého sa nám dostalo a podľa Božej milosti, my sme sa im snažili dosvedčovať evanjelium nášho Pána Ježiša Krista. A tak oni by v tejto chvíli radi pred vami vydali počet z toho, čo prijali, čo premysleli a aspoň takú malinkatú základnú časť z toho, čomu sa naučili. Keď sme mali také pracovné stretnutie a pýtali sme sa, že či chcú dostať tu pred zborom nejaké otázky, na ktoré by odpovedali pre nás, pre všetkých, aby aj my sme si tak mohli zopakovať také základné články viery, tak oni sami sa vyjadrili, že áno, že chcú, určite chcú. Tak to je chvályhodné a my im teda dáme s radosťou priestor. A tak v tejto chvíli bude nasledovať taká menšia skúška, ale neberme to ako skúšku, berme to skôr ako podelenie sa spolu s vami o to, čo sa naučili pre naše povzbudenie, aby my sme si to mohli pripomenúť. Každý z nich dostane po jednej nejakej otázočke, na ktorú
pomaly, nahlas, zrozumiteľne a s Božou pomocou. Tak, najprv teda sa spýtam Anety Vaculíkovej. Anet, nech sa páči, môžeš si vziať slovo k mikrofónu a povedz nám, čo je to Biblia, čo o nej vieš a prečo ju máme čítať. Bible je společná kniha všech křesťanů. Psali ji lidé vedení Duchem Svatým. Slovo Bible je odvozeno od řeckého slova biblos, které znamená kniha knih. Bible má dvě části. Starý zákon 39 knih a Nový zákon 27 knih. Nový zákon známe také pod jménem Nová smlouva, a to je smlouva, kterou Bůh uzavřel společně s lidmi skrze Ježíše Krista na Golgotském kříži. V Bibli poznáváme Pána Ježíše a jeho vůli s námi a s celým světem. Dozvídáme se o těch, kdo v Boha věřili. Dozvídáme se o těch, kteří v Boha věřili, a Bible nám odkrývá smysl života a ukazuje nám, na čem opravdu záleží. A jak čteme Biblii? V Biblii je nutné číst s modlitbou. Když to tak čteme, Bůh k nám promlouvá a Duch Svatý zasévá do našeho srdce Boží víru. Výborně, děkujeme. A teraz by som poprosila Sáru, aby nám povedala, ako znie práve desatero Božích prikázaní, ktoré máme v Biblii a o ktorých som trošku hovorila aj v kázaní. Tak nech sa páči, keby si nám mohla povedať. V jednoho Boha věřit budeš, nepoužiješ Boží jméno nadarmo, pomni, abys den sváteční mohl světit, cti otce a matku svou, abys dlouho živil a dobře bylo ti na zemi. Nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš, nepoužiješ křivého svědectví proti bližnímu svému, nepožádáš manželky bližního svého, aniž bys požádal statku jeho. Dobre, ďakujeme. A teraz sa spýtam Dariny Londové, aby nám povedala, ako znie apoštolské vyznanie viery. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého. Narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých. Vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obětování, těla z mrtvých, hříchu odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Áno, výborne. Ďakujem. A teraz, Luboš, nám povedz, čo je to hriech? Jak se píše v Bibli, jestliže vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a tak spravedlivý, že nám je odpustí a očistí nás od všech nepravostí. Áno, ďakujem, výborne. Tak, a teraz čo s tým, ak sme počuli, aký má hriech tragické následky, tak poprosím Pavla Medlinu, aby nám povedal niečo o tom, čo lieči ten náš hriech a kde je cesta z toho. Takže sú to sviatosti, ktoré ustanovil Pán Ježiš Kristus. Tak povedz nám, koľko sviatostí Pán Ježiš ustanovil a ktoré to sú a niečo o nich. Byly ustanoveny dvě svátosti, svatý křest a svatá večeře Páně. Svatý křest je symbolem toho, že věříme v Ježíše Krista jako jediného spasitele.
proto je doprovázen osobním vyznáním víry rodičů nebo křtěného. Kříž se nekrát za život při bohoslužbách. Voda je symbolem toho, že Bůh očistuje od hříchů. Po křtu se člověk stává členem církve a Bůh mu oznamuje, že je jeho dítětem. Svatá večeře Páně je slavnost, při které se smíříme s Bohem i se sebou samým. Chleba ukazuje na umučené tělo Kristovo a víno na krev, která tekla po kříži za nás, za naše hříchy. Když to s pokáním a s vírou přijmeme, Bůh nám dává odpuštění, víru a pomoc. Proto bychom měli k večeři Páně chodit co nejčastěji. Ano, výborně. Děkujeme. Tak, takže jedna rada, ta další, to mám za sebou. Otočím se teda na druhou stranu a poprosím Silvia, aby nám povedal něco o modlitbě. Tak povedz nám, čo je to modlitba. Modlitba je rozhovor s Bohem. Modlitbě jde hlavně o hledání Boží vůle. Ne o tom, abychom diktovali Pánu Bohu, co chceme my, ale On ví, co je pro nás nejlepší a co prospěje našemu spasení. V modlitbě projevujeme svoji účast Bohu a vděčnost, nebo prosíme za něco nebo někoho. Bůh je náš milující Otec a On nás slyší, ale ne vždy vyplní naše modlitby podle našich představ. Vždy nás však skrze modlitbu posilní, povzbudí a je nám blíže. Modlitba je pro nás jako dýchání. Bez ní náš duch a naše víra umírá. Dobré, děkujeme. Takže to bylo něco o modlitbě a my jsme si připomenuli, prečo se máme modlit, prečo je to potřebné pro náš duchovní život. A jednu takovou nádhernou modlitbu máme tiež v Biblii, v Novom zákone zaznamenanú, a to dokonca nám ju zanechal sám Pán Ježiš Kristus, ktorý nás ju naučil. Tak, Peter, ty prosím ťa, povedz nám, aká je to modlitba, ako znie táto modlitba. Je to modlitba Páně. Oče náš, jen si v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Ano, výborně, děkujem. Tak to byla modlitba Páně. A teraz spýtam sa Simony, aby nám povedala trošku niečo z iného súdka, a to, ktorý je náš najväčší kresťanský sviatok. Tak náš největší svátek je neděle, protože v neděli vstal Pán Ježíš Kristus z mrtvých a proto svítíme neděli jako den odpočinku a sobotu jako Židé. A od dob apoštolů se setkáváme v neděli k bohoslužbám a slavíme Kristovo z mrtvých vstání. A I my v tento den máme odpočinout. I my v tento den máme odpočinout od každodenní práce a spolu s ostatními oslavovat Boha. A takhle nás povzbuzuje i autor listu Židům. Takže mějte zájem jeden od druhého a povzbuzujte se k lásce a k dobrým skutkům. Nezanedbávejte společné shromáždění,
společná shromáždění, jak to mají nějací ve zvyku, ale napomínejte se tím více, čím více vidíte, že se blíží ten Kristus. Áno, dobre, ďakujem. Takže sme si pripomenuli, prečo sme dnes tu, keďže je nedeľa. Ďakujeme. A je tu posledná konfirmantka na rade, aby sa s nami podelila o to, čo sa jej v tejto chvíli spýtam. A to bude taký záver. Tejto skúšky a ja som si tak nejak nechala takéto najkrajšie na záver, také zhrnutie vlastne všetkého toho, čo bolo doteraz povedané. A tak sa spýtam Ireny, aby nám povedala, ako znie prvá otázka Heidelberského katechizmu. A tá otázka znie, čo je tvojim jediným potešením v živote i pri smrti? Mým jediným potěšením v životě i ve smrti je, že nejsem sama svá, ale svého věrného spasitele Ježíše Krista, který svou drahou krví za všechny mé hříchy dokonale zaplatil, mne ze vším moci vykoupil a tak mne ochraňuje, že bez vůle Otce mého nebeského ani váse z mé hlavy spadnoutí nemůže, nýbrž všechno mě musí ke spasení napomáhat. Proto ujišťuje mne Duchem svým svatým o životě věčném a dává mi srdce k tomu ochotné a hotové, aby nadále byla jemu živa. Ďakujem veľmi. Tak, máte to za sebou. Asi to najhoršie, čo ste sa najviac báli. A my vám ďakujeme za to, že sme spolu s vami si mohli pripomenúť tie také základné veci, na ktorých stojí naša viera. Boli ste výborní. Keď vezmeme úvahu, že zapracovala tréma, nervozita, tak naozaj ďakujem za pekné odpovede. A tak Pán Boh nech vám dá aj silu, aby podľa toho, čo vieme, čo ste sa naučili, aby sme podľa toho aj žili. A láska k Bohu a k blížnemu nech nám dáva silu k tomu, aby to naše srdiečko bolo vždy na správnom mieste. Ďakujem. A teraz poďme a spoločne spievajme zo zborových spevníkov pieseň číslo 379. Prišli ste dnes do tohoto zhromaždenia, aby ste pred Bohom a jeho cirkvou vyznali vieru v Ježiša Krista. Aby ste sa mu pri jeho stole odovzdali a tak sa stali jeho svedkami. Tí z vás, ktorí boli v detstve pokrstení, sa tak vo svojmu krstu dnes priznajú a tí, ktorí pokrstení neboli, tak príjmú krst svätý. A tak prosím vás, konfirmandov i celé zhromaždenie, aby povstalo. Milí bratia a milé sestry, budeme v tejto chvíli svedkami potvrdenia krstnej zmluvy konfirmandov Luboše Hrbáčka, Pavla Merliny, Dariny Hlondové, Silvia Salise, Simony Řezníkové, Petra Valcháře a Ireny Kadlecové. A budeme svedkami krstu Anety Vaculíkové a Sáry Šromové. A poprvýkrát dnes budeme spolu s nimi všetkými prijímať dary Svätého stolu. Milí konfirmanti, pri konfirmačnom cvičení i v zhromaždeniach a v celom živote zboru ste sa stretávali s radosnou zvesťou, že Ježiš Kristus zomrel tiež pre vás, aby vás vyslobodil z moci hriechu a smrti. A tak v tejto chvíli pýtam sa každého z vás. Veríš tomu? Ak áno, odpovedz každý sám za seba. Věřím. A túžiš spolu s nami pri stole Pánovom zvestovať Kristovu smrť, vyznávať jeho vzkriesenie a čakať na jeho príchod?
Ak tomu tak je, odpovedz áno. A chceš žiť zo spravodlivosti Kristovej, to je z jeho odpustenia, v stálom pokáni, s vďačnosťou a v láske ku všetkým ľuďom. Ak tomu tak je, odpovedz áno z pomoci Boží. Náš Pán Ježiš Kristus hovorí, ak chce niekto prísť za mnou, vezmi svoj kríž a následuj ma. Ďakujem za toto vaše vyznanie a v tejto chvíli poprosím Anetu a Sáru, aby predstúpili pred stôl Pánov. Pán Ježiš Kristus povedal svojim učeníkom, choďte do celého sveta, kážte evanjelium každému stvoreniu. Kto uverí a príjme krst, bude spasený. Kto však neuverí, bude odsúdený. Pomodlíme sa. Pane Ježišu Kriste, príjmi týchto mladých ľudí. Nech sa im v krste dostane odpustenia hriechov a znovuzrodenia z Ducha Svätého, tak, aby zomreli hriechu a žili novým životom s Tebou. Daj, nech príjmu plnosť Tvojej milosti a nech zostanú navždy spojené s Tebou a v zväzku Tvojho ľudu. Amen. Sáro Šromová, ja ťa dnes krstím vo meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh ťa má za svoju milovanú dceru a On ti hovorí, neboj sa, lebo ja som s tebou. Povolal som ťa tvojim menom, si moja. A tak nech ťa v tvojom živote sprevádza a žehná všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech ťa chráni od všetkého zlého a nech ťa vedie do života večného. Amen. Aneto Vaculíková, ja ťa dnes krstím vo meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh ti dnes hovorí, že si jeho milovaná dcéra. A on ti hovorí, neboj sa, lebo ja som s tebou. Povolal som ťa tvojim menom, si moja. A tak nech ťa požehná a tvojim životom sprevádza všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech ťa chráni od všetkého zlého a nech ťa dovedie do života večného. Amen. Tak teraz ste vlastne všetci prijali krst svätý a tak ste sa priznali ku Kristovi. A ja by som ešte poprosila Luboša Hrbáčka, aby predniesol v mene všetkých konfirmandov vyznanie, ktoré ste si spoločne spísali. Věříme v Boha Otce,
který nás k životu povolal, věříme v Ježíše Krista, jeho Syna, který nás vysvobozuje z moci hříchu, věříme v Ducha Svatého, který nás vede ke správnému životu. Chceme poslouchat Ježíše Krista jako svého Pána a žít podle jeho přikázání. Chceme na něj spoléhat jako na svého zachránce a společně jej následovat. Chceme v pokání i v radosti žít jako vyznavači Kristovi v obecenství sboru. Toužíme se podílet na životě sboru, do něhož budeme patřit. Přiznávat se ve světě k pravdě evangelia a tak být věrnými členy Kristovy církve. Ďakujem. A pýtam sa vás ostatných, vlastne všetkých konfirmantov, či je toto prednesené vyznanie i vyznaním vás všetkých. A či sa tedy chcete v tejto chvíli ku svojmu krstu všetci priznať. Áno, byl som pokřtěn, staň křesťan. Ďakujem. Milí bratia a sestry starší, počuli ste vyznanie konfirmandov. A tak sa vás v tejto chvíli pýtam, či súhlasíte s tým, aby boli prijatí dnes medzi účastníkov stolu Pánovho. Ak áno, odpovedzte áno. Ďakujem za všetky vaše vyznania. A tak teraz spoločne my všetci, a zvlášť s bratom kurátorom, skladaním rúk sa pomodlíme za vás, konfirmandov, aby Pán Boh skrze svojho ducha utvrdil vašu vieru, aby vám dal svoje požehnanie a aby vás vyzbrojil dármi Ducha Svätého. Duchu Svätý, prosíme ťa, potvrď a utvrď vieru týchto konfirmandov a daj im podiel na daroch, ktorými je bohatá tvoja cirkev. Uvádzaj ich do tajomstva diela spásy v Kristu Ježišovi, aby rástli vo vďačnosti za ne i v radosti a rozhojňovali sa v láske. Dávaj im dary, ktorými by slúžili ostatným. Zmiluj sa nad nimi. Amen. On dnes hovorí, bojuj dobrý boj viery, aby si dosiahla večného života, ku ktorému si bola povolaná, a k nemu si sa prihlásila dobrým vyznaním pred mnohými svedkami. Amen. Lebož Hospodin ťa utvrď, požehnaj a naplňuj darmi svojho Svätého Ducha. On ti dnes hovorí, zverený poklad chráň mocou Ducha Svätého, ktorý v nás prebýva. Hospodin ti žehnaj, Hospodin ťa chráň a naplňaj ťa darmi Ducha Svätého. On ti dnes hovorí, dám ti prezieravosť, ukážem ti cestu, ktorou pôjdeš,
Budem ti radiť, spočinie na tebe moje oko. Pavel, Hospodin ti žehnaj, Hospodin ťa chráň a naplňaj ťa darom Ducha Svätého. On ti dnes hovorí: a ty, môj synu, buď silný milosťou Krista Ježiša. A čo si odo mňa počul, zver to verným ľuďom. A pamätaj na Ježiša Krista, vzkrieseného z mŕtvych. Darina, nech ti Pán Boh žehná, nech ťa Pán Boh chráni a naplňuje darom svojho Svätého Ducha. On ti dnes hovorí: si v mojich očiach tak drahá, vzácna, a ja som si ťa zamiloval. Irena, Pán Boh ti žehnaj, chráň ťa a veď ťa Duchom Svätým. On ti dnes hovorí: milujem ťa večnou láskou, preto ti tak trpezlivo preukazujem milosrdenstvo. Peter, Pán Boh ti žehnaj, ochraňuj ťa a veď ťa Duchom svojim Svätým. On ti dnes hovorí: buď verný až do smrti a dám ti víťazný veniec života. Simona, Pán Boh ti žehnaj, ochraňuj ťa a veď ťa Duchom svojim Svätým. On ti dnes hovorí: neboj sa, ja som prvý i posledný a ten živý. Silvio, Pán Boh ti žehnaj, ochraňuj ťa a naplňuj ťa Duchom svojim Svätým. On ti dnes hovorí: všetku svoju starosť vložte na Neho, lebo jemu na vás záleží. Amen. Pretože ste vyznali svoju vieru, prijímam vás v mene Pána Ježiša Krista, ktorý je Pánom cirkve, do spoločenstva jeho stolu. U tohoto stolu sa s vami stretáva
sám živý Ježiš Kristus prijíma vás do jednoty svojho ľudu a činí z vás bratov a sestry, ktorí môžu žiť spolu v odpustení a vo vzájomnej službe. Vyznávajte Krista pred všetkými, následujte ho v láske a v službe blížnym. On nech vás utvrdzuje vo viere mocou Ducha Svätého. Milí konfirmanti, vítám vás ke stolu Páně v našem sboru. Přejeme vám, abyste v něm našli své místo. Jsme připraveni stát při vás jako bratři a sestry, radovat se s vámi ve vašich radostech a pomáhat vám ve vašich starostech. Bude nás těšit, když se v tomto obecenství budeme setkávat a bude nás routit, pokud budete odcházet. Po příkladu apoštolském podejme si pravici na potvrzení našeho společenství. Ďakujem presbyterom a poprosím v tejto chvíli konfirmandov o pieseň ďalšiu, ktorú si pre nás pripravili, a číslo 318 zo Svitákov. Všechno
s tebou život nikdy nezřetne. Já nemohu říct, že bys mi někdy něco vzal. Vždyť všechno, co mám, je vlastně tvé. Vlastně tvé. Já mohu jen říct, že mi dáváš stále víc. Nekonečné množství lásky nezměrné. Všichni se ve staršostu i v celém sboru radujeme z toho, že jste tu dnes spolu s námi i se svými rodiči a vnouky. Vždycky jsme byli rádi, když jsme vás viděli mezi sebou v tomto sboru, kde s Boží pomocí hledáme cestu pravého a plného života. Tu cestu pro nás otevřel sám Bůh v Pánu Ježíš Kristus a vám byla potvrzena už ve vašem křtu. Dnes se k ní hlásíte a jste zváni, abyste na té cestě vytrvali a spolu s námi rostli ve víře, lásce a naději. V pátek knize Mojžíšově se klade lidu na srdce. Nezapomeň na den, kdy jsi stál před Bohem svým. Nezapomeňte ani vy na tento den a na všechno, co jste v Boží jménu přijali. Všichni jsme zváni, abychom pamatovali na Boží milosrdenství a rostli ve víře. Bůh nás všechny volá a chce být s námi. Na to se spoléháme a přejeme vám i sobě, aby nám všechno napomáhalo dobré. Ďakujem za prianie brata kurátora. A teraz je priestor pre vás, drahí konfirmandi, ak by ste vy chceli poďakovať v tejto chvíli svojim najbližším, tak určite môžete tak teraz učiniť. Děkujeme vám rodičům, že jste nás od malička vedli k víře. Brávili nás sebou do kostela, i když jsme se každou minutu ptali, kdy už půjdeme domů. Ale vy jste nikdy nestráceli naději. Děkujeme vám, že spolu s vámi můžeme sdílet lásku k Bohu. Děkujeme vám za to, že jste se za nás modlili, když nám bylo nejhůř. Děkujeme vám za vaši lásku. Děkujeme vám, že tu teď můžete být s námi. Amen. Milí dědečci a staříci, milé babičky a stařenky, dnes bychom vám chtěli poděkovat za všechno, co jste pro nás udělali, za každou chvíli s vámi prožitou. Vážíme si všech rad a zkušeností, které nám dodáváte do života. Odpusťte nám, když je někdy nechceme přijmout, i když potom zjistíme, že jste stejně měli pravdu. Za to všechno vám ještě jednou děkujeme. Milá sestro farářko, chtěla bych vám poděkovat za všechny dnešní konfirmandy a za přípravu na tento den. Za to, že jste s námi trávila všechny pátky, mnohdy i víkendy ze svého volného času, proto abyste nás co nejlépe duchovně připravili. Děkujeme vám za vaši ochotu a sílu, že se to s námi vydrželo až do konce, protože to vždycky nebylo snadné. Náš dík máte i za všechny akce, které jste pro nás připravila a kterých jsme se mohli zúčastnit, jelikož to byly dny, které nám utkvěly v paměti. Jste nám příkladem, jak jste zapálena pro Krista, což dosvědčují i vaše letící vlasy. Při modlitevních chvil se na dnech mládeže vyptále. Máme vás rádi. Děkujeme za to, jaká jste, co pro nás děláte a za to, že nás vedete na cestě víry. A ještě bychom vám něco chtěli z drobného dát. Thank you.
za vaši lásku a podporu. Prosíme vás tedy, abyste nám stále dodávali energii do života, darovali nám i lásku nadále, měli s námi trpělivost a hlavně modlili se za nás, bychom vyznání, které jsme učinili, také životem naplňovali a našli správnou cestu k Bohu. Ešte raz ďakujem v mene svojom i všetkých ostatných a prosím, povstaňme ešte k úprimnej modlitbe a prosme za všetkých našich konfirmandov. Milý nebeský Otče, ďakujeme Ti za všetko, čo si učinil pri týchto mladých ľuďoch, od ich narodenia až po dnes. Ďakujeme Ti za všetku ochranu a starostlivosť. Ďakujeme, že si ich previedol ich detstvom. Ďakujeme Ti, že si im dal poznať svoju lásku a že ich prijímaš za svojich. Odovzdávame Ti ich. Ich život je pred nimi. Pred nimi je svet so svojimi sľubmi, so svojou zmetenosťou i so svojimi úlohmi. Vyzbroj každého z nich svetlom pravdy. Daj im čisté oči a milujúce srdce, aby rozpoznávali Tvoju cestu. Svätý Duchu, buď im na blízku. Ďakujeme Ti, že si ich zachoval v spoločenstve viery. Keď s ich vekom porastú i ich úlohy a zodpovednosť, Ty spôsob, aby rástli tiež v poznaní viery. Podopieraj ich v pochybnostiach, v pokušeniach. Vyzbrojuj ich k dobrému boju viery, k víťaznej láske a k nádeji. Odpusť prosíme ťa všetky ich hriechy a milostivo ich príjmi, keď sa Ti teraz odovzdávajú. Keď sa blížia k Tvojmu svätému stolu, aby prijímali telo a krv Kristovu, daj im, aby boli ku Kristu privteľovaní a jemu pripodobňovaní. Chráň ich, aby zostali Tvojimi navždy. Posilňuj rodičov a kmotrov, aby sa mohli svojim deťom ešte vernejšie venovať. Spôsob, aby viera, láska a nádej v bohatej miere prebývala v domovoch konfirmandov. A nás všetkých spoj putom bratstva a lásky, aby sme žili ako Tvoje deti. Prosíme o to skrze Krista, nášho Pána. Amen. Oh,